Jožo, tak aké sú tie emócie po postupe? Tak je to výborné, všetci sa tešíme, je to veľký úspech pre náš klub a sme tu výborná partia, ktorá si to zaslúžila počuť s trénermi, majiteľom, kustódmi a hráčmi, čo posledného hráča, čiže je to bomba, tešíme sa z toho. Papierový favorit boli Zánky, ale vy ste ukázali, že v play-off naozaj papiere nič neznamenajú. Je to pravda, boli veľký favorit, mali o 30 bodov viac po základnej časti, je to kvalitné mužstvo a o to viac sa že sme dokázali vyhrať sériu, dneska sme zase otočili zápas 0-1 na 2-1, čiže je to vynikajúce. Bolo to možno o tom srdiečku, lebo tú tretiu tretinu ste ich zožrali z môjho pohľadu? Tak určite to bolo o srdce bojnosti. Prvé dve tretiny, tie Zánky, tak tiež bolo vidno, že vybehli, že dneska to nechcú na náhodu a chcú sa vrátiť domov do Zánkov. Tiež hrali obetavo, makali a tretinu sme si povedali, že musíme zapnúť ešte viac a nakoniec sa to aj stalo. Fanúšikovia nás tu podporili, čiže bolo to asi otázka času, keď dáme tie góly. Najväčší úspech v histórii klubu a je tu odmena Bystrica vo štvrťfinále. Tak jasné, Bystrica, všetci sa tešíme, bude to samozrejme derby, však je to veľmi blízko a sú veľký favorit samozrejme. Budeme sa ani snažiť stiažiť tú cestu, pretože oni sú veľmi kvalitní. Bystrica už dlhšie oddychuje, napokon vy ste v tempe a navyše v dobrej emócii. Tak samozrejme, že my sme v tempe, mali sme dosť zápasov, teraz si trošku oddychneme, potrenujeme, pripravíme sa na nich, ale pravím, je to kde to všetko má hlava Petr, myslím, že pre nich to nebude nejaký minus, že nemajú zápasy, pretože oni sa tam pripravujú určite. Roman, tak skvelá séria za vami, ako sa rešlo finále. Tak si sme ešte, že ideme prekvapiť, išli tam z 10. miesta. Boli vypovažovaní za favoritov a my sme nemali čo stratiť, iba ich prekvapiť a to nám vyšlo a vyhrali sme sériu 3-1. Na to sme veľmi šťastní a ideme ďalej. Ruská bojovnosť, srdce, fanúšikovia domáci, čo si myslíš? Fanúšikovia boli neskutoční aj v Nových Zámkoch. Myslím, že mali prevahu miestami. No a doma boli neskutoční, predsa znali nás dopredu, v kuse kričali a bolo to super. Ako boli našim ďalším hráčom na ľade a veľmi nám to pomohlo. Dúfam, že prídu aj na play-off v ďalších kolách vo veľkom počte. Čaká vás oddychnutá Banská Bystrica? No tak zase nemáme čo stratiť už. V každom zápase my ideme do toho iba prekvapiť a verím, že aké zápasy hráme a môžeme sa vyšvihnúť aj vyššie.